Takže indícia znie slina. Súvisí vaša práca akokoľvek s živými stvoreniami? Sú to... Slintavce? Martinka maľuje krajinky. A ako sa nám to rozbieha? Ukrajinky. Ukrajinky. Je zo Slovenska tento muž? Nie je to muž. Je to moderátorka? Áno, je. My sa poznáme? Poznáte. Mala táto dáma nejakú vlastnú takú talk show? Aj má. Čakáme, tak pozri sa, o anieloch sme tu hovorili dnes. Incognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.